Miša, ty si povedal, že si mal na úsvite kabalistickú seansu. Ja mám iné pripravené, ale musím to povedať, lebo mám pretlak. Ja som tiež od úsvitu hore. Ja mám hokejovú seansu, som absolvovala dnes od 5 ráno. A musím povedať, že ešte teraz sa mi ruky trasú. Mňa to a tak... musela to byť nervy. A teraz si predstavte... Počúvajte. Ale, je... ale ten... Niekomu som to už ráno hovorila, že... Keď už išli tie samostatné nájazdy, ja už som musela sadnúť do auta a ísť na nahrávku sedmičky. Čiže úplná trauma za tým volantom, že a tak som si to pustila. A už tri góly, oni nedali, my sme nedali tri góly a už išiel Američan zase. Hovorím, ja toto nezvládam, ja toto vidím nemôžem. Samou pohľad, vôbec netuší, o čom hovoríš. Ja som to rádio vypla, hovorím, ja toto už proste psychicky nevydržím. Jednou rukou, druhú takto v pesť, hovorím, ale to sa ne, my nemáme šťastie. A zrazu ide oproti auto, bliká, trúby, žena za volantom, vrieská, všetci na oknách, hovorím... Ježiši, my sme to asi... Zapla som to rádio a musela som zastať na kraji cesty, aby som sa upokojila. Chlapci naši zlatí, ja vám strašne ďakujem za túto moju úsvitovú seansu dnes ráno. To som chcela povedať.